Majo, tebe ako Jarovi ujde nevesta, čo by si poradil seriálovej postave, ktorú hráš v takejto situácii? Ježiš, ja vôbec neviem. Ja si to absolútne nedokážem si toto predstaviť. Neviem si predstaviť, že čo by som ja, ako by som reagoval v takej situácii. Asi by som ju nechal, nech si ide. Teda asi, že to tak má byť. A ono to tak aj sa hovorí, nie? Že keď chlap ženu naozaj ľúbi a ona ho nechce, tak alebo aj naopak, takže by to mal akceptovať a aby bola šťastná, tak asi by som mu poradil, že nech sa doma alebo niekde inde aj pre mňa za mňa v krčme vyplače a nikomu neublíži a čo najmenej sám sebe. A tušil Jaro, že to môže prísť, lebo predsa len on už aj vedel tak trošku o tom, že Linda mala niečo s Tomášom, takže tušil to, že sa to môže stať? Myslím, že nie. Myslím, že to netušil, ani si nepripúšťal, že niečo také môže nastať, lebo Jaro je vždy, alebo život ho presvedčil, alebo život ho dohnal k tomu, aby vždy veril na 100% tomu, čo robí. A on vie, že keď niečo chce, tak musí iba začať a potom do toho dať úplne všetko a že to vyjde. Bohužiaľ, vzťahy nie sú to isté, čo biznis. A to, čo sa mu prihodilo a vlastne od prvej časti tejto pôvodnej série sledujeme medzi Jarom a Lindou, tak to je pre ňoho úplne nové pieskovisko. Preto on robí také hlúposti, lebo toto v živote nezažil. Keby išlo o biznis, tak si myslím, že tam už sa naučil za ten svoj život, ako sa správať, ako riešiť jednotlivé situácie. Ale tá láska zrazu mu začína krachovať a on nevie, čo má robiť. A preto robí také hlúposti a niekedy až krutosti.